Sulforafán je mimoriadne účinná bioaktívna látka. Je to fytochemikália. Veľkou výhodou moderných suplementov je, že obsahujú v jednej kapsule ekvivalent ako keby 5 kg čerstvých brokolicových klíčkov. Rovnako veľmi dôležitá je prítomnosť enzymu myrozináza, ktorá nám premieňa neaktívny glukorafanín na aktívny sulforafán. Dlhodobé užívanie sulforafanu má silný antioxidačný účinok a rovnako má protizápalový účinok. Práve preto, že ovplyvňuje nekontrolované delenie buniek a má vplyv na bunkový cyklus. Niektoré štúdie naznačujú, že pravidelná suplementácia sulforafanom nám slúži k prevencii proti vzniku rakoviny prsníka alebo rakoviny prostaty. Stále pred používaním je veľmi vhodné poradiť sa s lekárom alebo so svojím špecialistom. Začíname užívať v nižších dávkach a veľmi dôležité je, aby suplementum obsahovalo aktívny enzym myrozináza a samozrejme prípravok od preverených producentov.